dobre. To je, zase som zrobil to video, bo som robil jedno, ale sa zrušilo nahrávanie z nejakého dôvodu. Takže teraz ideme zase hrať. Teraz už nebude Christmas, ale to sére. Dám Halloween. A dám game mode easy. Easy. No. Opportunity to get a bonus day. Dobre. Ideme. Dúfam, že teraz nás Granny nenachytá. Jak predtým, bo ma zabila dvakrát. No, deň 1, no dávaj. Čom do piči je to tu všetko modré? A čom som bol na 300 kurva ročný post. Do piči tu nejaký pavúk. Knižka. A čo čumíš, ty piča? Čo na mňa? Kamo? Čo tam je skeleton? Čom do piči je tam kostra? A čo som celý od zeleného gunu? Spooky scary skeletons. Shiver me timbers.